Dobre, tak ja práve prichádzam do Skvomišu, kde sa idem stretnúť s Tomášom, idem si dať u neho kávičku a potom pôjdeme spolu jazdiť. Skvomiš je mestečko na polceste do Whistleru od Vancouveru a je tu jedna z svetovo známych lezeckých oblastí. Tu na všade sa lezie, lenže tam. Lenže ja nie som lezec, takže z toho nedostanete žiadny reportík. Asi sa uvidíme na dajakých trailíkoch, tak kde v lesíku. To som ako puzrant povedal. Dneska budem kúsok zadýchčaný, lebo jazdím s mojim kamarátom Tomášom, ktorý je mastič. Dneska máme zaujímavý deň, lebo po tomto traili idem naspäť do Vancouveru, lebo dneska sa ide na koncert. Oh yeah! A sme dole. Možno, že teraz mám šancu už aj niečo povedať. Pre toto je presne, čo som vravel, že dneska budem viac zadýchaný. Lebo tempo, ktoré má Tomáš, je niečo mimo mojej ligy. A bola to v podstate taká časovka, lebo sme Maťka a Kupka nechali po jednom traili, čo sme spolu išli, kúsok vydýchnuť. A my sme si išli dať Mark My Words, ktorý uvidíte teraz. Taký trail, že taký šlapací trail, ktorý som nikdy v živote nešiel. To je v podstate dneska jeho prvý deň na bajku tento rok. Včera bol vo Whistleri jazdiť s deťmi. Ty kokos, je to obhyly. Sú hardcore. Ja si tu na ani neužijem ten trail s týmto človekom. To moje tempo je kúsok pijankovská proti nemu. Vidíte ho? Ja už nevidím. Mám pocit, že by som si mal dať transplantovať plúca. Tomáš, to je psychopat. A sme dole. To je krása. Tam stále uteká. Ako keby sa ma bál. Dobre, sme na traili Pamplmus. Ja teraz prenasledujem Kupka. Toto sú budúci freeridisti. A mňa prenasleduje Maťko. A títo dvaja chlapci budú o pár rokov také mašiny. Takže budeme pozerať ich videjka. Pekne pomaličky. Dobre, paráda. Poď teraz za šlap. Dobre, chlapci. Dobre.
tomto traili mi Tomáš ukázal, že skok cez trail. Poďme na to pozrieť. No a sme dole. To lúčenie, dobre. Tak dneska bol super deň. A vidíme sa čoskoro. No dobre, čaute, dneska ste si asi z mojho ksichtu veľa neužili. Ale tu ho máte. A ja dupem naspäť do Vancouveru, lebo dneska večer ešte musíme stihnúť koncert Slipknotu, čo je v podstate moja kapela, na ktorej som vyrastal. Bola by to dosť veľká škoda, keby som nevyužil túto šancu, keď sú tu na Vancouveri. Takže dneska ráno som kúpil lístky a ideme si užiť nejaký headbang. Dneska bol parádny deň. Tak, ja teraz fičím domov a my sa vidíme večer na koncerte. Ja som už naspäť v meste a už som sa prezliekol do mojho krásneho metalového oblečenia a asi som nikdy v živote vlastne nebol na takom obrovskom koncerte, ako bude dneska večer, lebo ty kokos, keď sa pozriem, koľko je tu ľudí, tak mám zimom riavky, ty kokos až. Takže tuná je rada ľudí a neviem, či už je polka vo vnútri alebo čo, ale ideme sa teraz stretnúť s našou ďalšou crew, ktorých poznáte a budeme za chvíľku s nimi. Našiel som našich felákov a ideme sa dostať do najbrutálnejšej... Najlepšia kapel na planete! To verkalo! Yes! Povedal to pekne. Prešli sme kontrolou. No čo, kam ideme? Ja by som si dal pivo. Dosť dobrý nápad. Cestu dole, tak sa ideme pozrieť na koncert. Dobre, už sme sa dočkali headlinera. Opakujem sa, ale nikdy v živote som nebol na takomto veľkom koncerte. Väčšinou som býval iba v Bystrici na metalový koncert, ktoré boli brutálne, ale v takom podniku, kde sa zmestilo maximálne tak 100 ľudí. It doesn't mean we don't listen to other shit, but there was something about heavy metal that made us feel something we had never fucking felt before. You know what I'm fucking saying?
Dobre priatelia, tak máme to za sebou. Bolo to vyslovene peklo na zemi, to bola vojna na štvrtú. Bol to najbrutálnejší koncert, tak ako som si myslel, že to bude, tak to bolo trikrát brutálnejšie. No, dneska, ako som povedal v lese v Sklumiši, že dneska budem zadýchaný, tak som nečakal, že budem zadýchaný až do... kým pôjdem do postele. Huch, ja na dneska končím, idem si... Neviem vôbec, čo to bol, ale máme sa tu všetci radi. Takže čo som chcel povedať je, že ja už končím, lebo nemám hlasivky a ani nič, kámo. Som zmiešaný, kurva, ako keď urobíš puding a jebieš ho takto o zem.